Ďakujem veľmi pekne, vážené predsedníctvo, milé kolegyne. Povieme si niečo, takú jednoduchšiu tému, ktorá bola asi v tejto sezóne veľmi aktuálna. Hádam už ustupuje. Najčastejšou príčinou chorobnosti u detí, určite mi dáte za pravdu, sú ochorenia dýchacích ciest, či to je už u mladších alebo starších detí, pričom za takú fyziologickú chorobnosť sa považujú u tých mladších detí zhruba 6 až 8 epizód infekcií dýchacích ciest, ktoré sa vyskytujú najmä v priebehu toho najťažšieho obdobia, a to sú jesenné a zimné mesiace, prebiehajú ľahko a dobre odpovedajú na liečbu. U starších detí sú tolerované 2 až 4 takéto epizódy. Tá prevalencia ochorení dýchacích ciest u detí mladších ako 5 rokov to tvorí asi 50% všetkých chorôb, u tých starších detí asi 30% a až 95% z nich sú ochorenia horných dýchacích ciest. Najúčinnejšou formou liečby infekcie horných dýchacích ciest sú určite nosové výplachy ako pomocná liečba, pričom máme naozaj viaceré možnosti, či už fyziologický roztok alebo hypertonický roztok, rôzne roztoky morskej soli. Mnohí používajú rozličné bylinné extrakty a v súčasnosti sú takým veľkým hitom roztoky s kyselinou hyaluronovou. Čo je kyselina hyaluronová? Je to úplne normálna telu vlastná látka, ktorá je základnou zložkou extracelulárnej matrix ako súčasť glukóz aminoglikánov. Vyskytuje sa vo veľkom množstve, najmä v plúcach, kde sa nachádza asi 160 mg, čo je viac ako 10% jej celkového množstva, ktoré máme v tele. Jej úplne najúžasnejšou a takou najzákladnejšou vlastnosťou je schopnosť viazať veľké množstvo vody. Literatúra uvádza 1000-násobok, ale našla som už zdroje, ktoré hovoria až o tom, že je schopná naviazať až 6000-násobok svojej molekulovej hmotnosti. A to je vlastne ten základný účinný mechanizmus, hydratácia a reparácia tkanív. Jej ďalšou schopnosťou je však tvoriť defenzívnu bariéru a stimulovať mukociliárny transport. To je to, čo sa týka toho respiračného traktu. Nebudeme hovoriť o jej účinkoch na ostatné systémy. Hydratácia a vodná homeostáza je vlastne daná práve tou schopnosťou viazať vodu na povrchu, tak udržuje vlastne ochrannú vrstvu z vody a v tejto vrstve sa vyskytuje veľké množstvo enzymov. Veľmi dôležitý napríklad u pacientov s bronchiálnou hyperreaktivitou je enzym kallikrein, ktorý pri dostatočnom množstve kyseliny hyaluronovej v dýchacích cestách je vytesňovaný z väzby a zabraňuje tak vzniku, kyselina hyaluronová zabraňuje vzniku bronchoobštrukcie, za ktorú je tento kallikrein zodpovedný. Čo je veľmi zaujímavé u tých pacientov, ktorí nám opakovane idú z infektu do infektu, je schopnosť vytvárať defenzívnu bariéru a tam máme dve cesty, akým to kyselina hyaluronová dokáže. Jedna je tým, že zabraňuje osídlenie streptokokom tým, že sa vlastne viažu podobne na povrch receptorov dýchacích ciest, teda konkrétne sliznice hltana. Na povrchu baktérie streptokoka je kapsula z kyseliny hyaluronovej a kyselina hyaluronová sa na sliznicu dýchacích ciest viaže prostredníctvom receptora CD44. Ak my tento receptor naplníme exogénne dodanou kyselinou hyaluronovou, tak v podstate tieto receptory vytesníme a streptokok už sa nemá ako naviazať na túto sliznicu a pôsobiť patogénne. Druhou cestou sú antiadhezívne vlastnosti kyseliny hyaluronovej a určitá aktivita voči bakteriálnemu biofilmu. Tá bakteriálna adhézia je prvý krok kolonizácie a tým pádom má vlastne kyselina hyaluronová významnú úlohu v prevencii, ale aj liečbe respiračných infekcií. A sú mnohé štúdie, ktoré dokazujú, že jednoducho sa znižuje tvorba bakteriálneho biofilmu, a to najmä tých takých najčastejších patogénov detského veku, ako je stafylokok, hemophilus, moraxella alebo streptococcus pneumonie. Vieme, že jedným zo základných obranných mechanizmov je mukociliárny transport a dobrá funkcia mukociliárneho transportu je naozaj dôležitá pre ochranu tých dýchacích ciest, a to nie len dolných, ale aj horných. A určite je tento efekt dokázaný aj v horných dýchacích cestách, najmä keď sú cílie poškodené pri zápaloch alebo iných ochoreniach nosovej sliznice. Dochádza tam vlastne pri zápaloch ku uvoľňovaniu reaktívnych foriem kyslíka z epitelových buniek, tým pádom sa zníži tá ciliárna frekvencia a kyselina hyaluronová, ktorá je exogénne dodaná, je schopná interagovať s receptormi RAM a zvyšuje tak kmitanie cílií, čím obnovuje tie fyziologické podmienky a obnovuje normálnu očistnú schopnosť dýchacích ciest.
Minulého roku sme si hovorili o kyseline hyaluronovej na liečbu ochorení dolných dýchacích ciest a v súčasnosti máme ten prípravok s takým istým názvom, konkrétne Jabro, aj na ochorenie horných dýchacích ciest. Vieme ho použiť u pacientov, ktorí majú ochorenia či už zápalové etiológie a slúžia na podpornú liečbu tonzilitidy, laryngitidy, faryngitidy, nazofaryngitidy a iných, ale aj pri akutnom chronickom zachrypnutí, či už zápalovej a nezápalovej etiológie a veľký význam sa pripisuje tejto liečbe u pacientov v rámci pooperačného hojenia, v rámci operácií nosa a nosohltana. Máme teda dve formy. Jeden je inhalačný roztok, ktorý sa používa nebulizáciu a ktorý už viacerí poznáte, a druhá je absolútna novinka. Je to sprejavý roztok, ktorý sa podáva špeciálnym aplikátorom. Vieme teda liečiť horné aj dolné dýchacie cesty. Rozdiel je v tom, aké čiastočky sme schopní dosiahnuť. Pri tej nebulizácii potrebujeme dosiahnuť čiastočky, ktoré budú mať rozmer menej ako 5 mikrometrov, aby sa nám usadili vlastne v tých dolných dýchacích cestách a hlavne v tých najmenších dýchacích cestách, aby nám teda pôsobili ochranne. A pri horných potrebujeme dosiahnuť čiastočky okolo 10 až 20 mikrometrov, aby sa usadili na úrovni nosovej sliznice. Na to máme vlastne túto novú pomôcku Jabro Spray Sol. Je to vyslovene len podporná liečba, samozrejme nie je to kauzálna liečba. Ide tu o 0,18% roztok hyaluronátu sodného na lokálnu liečbu nosových a prínosových dutín prostredníctvom špeciálneho aplikátora, ktorý umožní rýchle a účinné podanie pomocou rozprášenia častíc tej potrebnej požadovanej veľkosti. Toto balenie vlastne obsahuje okrem tých sterilných ampuliek, ktoré majú v sebe obsah toho Jabra 10x5 ml, aj tento špeciálny nadstavec. Je to absolútna novinka. Kto to vyskúšal, ja som mala možnosť vyskúšať to na jednej konferencii v Taliansku, kde naozaj ma upútalo jednak, že sa to relatívne ľahko používa, že je to na opakované použitie a vieme to teda použiť aj na iné účely, ako konkrétne len na čisté používanie tohto Jabra. A hlavne to, že samotný tento Jabro Spray mal veľmi dobrý efekt, taký dlhodobý efekt na tej nosovej sliznici, že som nemala pocit, keď prešlo nejakých 10-15 minút, že už v tom nose nemám, ako keď si aplikujete morskú sol, ale naozaj, že to tam zostávalo veľmi dlho. Používa sa teda, alebo je indikovaný na doplnkovú liečbu tých akutných a chronických ochorení a ako sme zdôraznili, doplňa, ale nenahrádza tie základné liečebné procedúry. O týchto čiastočkách sme si už povedali. A dôležité je vedieť, že vlastne oproti ostatným systémom, ktoré sú na trhu, je dôležité, že dochádza tu tzv. Mikronizovanej irigácii a vlastne dostávame čiastočky, ktoré majú optimálnu veľkosť 16 mikrometrov. Keď si vezmeme ostatné systémy, či už sú to tie, ktoré majú tlakovú nádobku alebo ktoré majú rozprašovač, tak vlastne sú tu čiastočky o veľkosti 60 alebo 35 mikrometrov, ale my vlastne mikronizáciou sme schopní dosiahnuť také šetrné mechanické rozdrobenie na veľkosť niekoľkých mikrometrov, čím sa zväčší ich povrch a vlastne sa dosiahne lepšia biologická dostupnosť a aj vstrebateľnosť podávaných látok, čo práve chceme. Roztok je na našom, na slovenskom trhu naozaj veľmi, veľmi krátko. Ja ho mám k dispozícii nejaký mesiac. Takže tých skúseností ešte nie je veľmi veľa. Podelíme sa aspoň o tie prvé, také tie zaujímavejšie. Prvý bol chlapček, ktorý mal 1 rok a bol už opakovane liečený pre rinitídu. Tá síce nemala nejaký závažný priebeh, väčšinou bola v spojení s primárnou denticiou. V liečbe sa používali roztoky morskej soli a dekongestíva, ale bolo teraz ošetrené pre febrility komplikované otitídou s potrebou opakovaných paracentéz s vysokou zápalovou aktivitou, hospitalizované v nemocnici. Po preliečení antibiotikami celkový stav upravený, zápalová aktivita klesla, ale lokálny ORL nález nebol nejaký zlepšený. Odporúčilo sa pokračovať v liečbe roztokmi morskej soli, ale ešte v priebehu tej nedokončenej antibiotickej liečbe došlo k ďalšej exacerbácii. Boli tam vlastne znovu febrility, znovu sa sťažoval na bolesť uška, bol tam zhoršený krčný nález a hlavne už boli potvrdené adenoidy 3. stupňa, ktoré boli povlečené, pretrvávala tam mediotitída. Bola ordinovaná lokálna liečba otorinolaryngologom a vlastne s mamkou sme sa dohodli, že skúsime teda toto Jabro.
Teploty poklesli, rinitída ustúpila a po 10 dňoch liečby týmto jabrom vlastne adenoidy sice zostali ešte 3. stupňa, ale už boli kľudné a nepovlečené. Mamka hodnotila túto liečbu veľmi pozitívne. Druhým pacientom bolo dievčatko 4-ročné, ktoré bolo dlhodobo sledované pre astmu a alergickú nádchu a teraz malo takú torpidnú obturáciu nosa, ktorá nereagovala ani na antibiotika a dekongestíva. Takže vlastne sa pridali aj topické kortikoidy, ktoré však boli bez nejakého podstatného efektu. To dieťa bolo vyčerpané, unavené, nedokázalo spať, nedokázalo sa poriadne najesť. Do liečby sme indikovali Jabrosol a na druhý deň už sa udávalo zlepšenie stavu, zlepšil sa hlavne ten spánok a to vyčerpanie. Na 5. deň liečby už dieťa nemalo obturáciu nosa, cítilo sa dobre. Kyselina hyaluronová je podporná liečba pre lepšie hojenie tej a zvýšenie nosovej priechodnosti, pôsobí lokálne protizápalovo a hlavne uľahčuje hojenie sliznice v pooperačných stavoch. A vlastne my dneska máme takýto prípravok na trhu a to je Jabrosol, tak uvidíme, aké budú jeho ďalšie skúsenosti a čo je hlavne veľmi dôležité. Jabro do nosa používame, ale roztok, ktorý je určený na inhaláciu a teraz máme Legartis prípravok, ktorý vieme použiť do nosa. Tak dúfam, že aj vaše skúsenosti budú pozitívne a ďakujem za pozornosť.